Ahojte všetci, vítajte na kanáli AI jednoducho. V tomto videu vám ukážem úplne najnovšie prompty pre Nano Banana Pro a výsledky, ktoré z nich dostaneme, vyzerajú naozaj skvelo. Určite si video pozrite až do konca. Posledné 3 prompty vám môžu doslova zmeniť pohľad na vec. Mnohí ľudia zadávajú len jednu lenivú vetu a očakávajú majstrovské dielo. Lenže nejasný prompt takmer vždy vedie k nejasnému výsledku. Pozrime sa napríklad na zlý prompt. Vytvor kópiu hokejového štadióna, ktorý sa zmestí na obrazovku rozbitého smartfónu. Keď zadáte príliš jednoduchú úlohu, Nano Banana Pro sa nemá čoho chytiť a výsledkom je len obyčajný obrázok. Bez jasnej myšlienky, bez filmovej kompozície, bez scénára a bez logiky celej scény. A teraz sa pozrite na vylepšený prompt a jeho výsledok. Základná myšlienka je rovnaká, ale vďaka tomu, že je prompt štruktúrovaný, detailný a jasne smerovaný, Nano Banana Pro vytvorí obraz s atmosférou filmového, technického posteru. Áno, tento výsledok bol vygenerovaný pomocou Nano Banana Pro priamo v službe LM Arena. Návod, ako tento servis používať, nájdete v mojom predchádzajúcom videu. Určite si ho pozrite, ak ste ho ešte nevideli. Nano Banana Pro vie pracovať so svetlom, kompozíciou aj kontextom, no naplno sa to prejaví až vtedy, keď prompt presne a zrozumiteľne odovzdá vašu predstavu. Poďme si ešte ukázať, ako písať silné prompty priamo v LM Arena na reálnom príklade. Miniatúrna 3D izometrická scéna mesta Bratislava s počasím. Napíšme si prompt pre Nano Banana Pro. Predstavte si čistú 45-stupňovú panorámu z hora nadol. Izometrickú miniatúrnu 3D scénu Bratislavy, ktorá zobrazuje jej najikonickejšie pamiatky a architektonické prvky. Použite jemné, prepracované textúry s realistickými PBR materiálmi a mäkkým, žiarivým svetlom a tieňmi. Integrujte aktuálne poveternostné podmienky priamo do mestského prostredia, aby ste vytvorili pohlcujúcu atmosférickú náladu. Použite čistú, minimalistickú kompozíciu s jemným monochromatickým pozadím. V hornej strednej časti umiestnite názov Bratislava veľkým tučným písmom, pod ním výraznú ikonu počasia, potom dnešný dátum 24. december 2025 malým písmom a stredne veľký údaj o teplote. Všetok text by mal byť vycentrovaný v rovnomerných intervaloch a môže sa mierne prekrývať s vrchnými časťami budov. Stačí sa pozrieť na tú presnosť. Dokonalý 45-stupňový izometrický úhol, jemné PBR textúry, čisté svetlo, realisticky zakomponované počasie a presne zarovnaný nadpis, dátum aj teplota. Nano Banana Pro nehádá. Plní pokyny ako profesionálny scénický dizajnér. Vitajte v zimnej vízii Bratislavy, kde sa ikonické miesta stretávajú s umeleckou fantáziou a animácia pôsobí čisto a dynamicky. Ďalej môžete vytvárať skvelé izometrické 3D mestá, ktoré plávajú priamo v šálke kávy. Použite prompt a jednoducho náraďte Bratislavu mestom podľa vášho výberu. Tu je samotný prompt. Bratislava. Ultradetailná izometrická miniatúrna 3D dioráma, čistý 45-stupňový pohľad z hora nadol, ortografický izometrický dojem, bez výraznej perspektívy, vycentrovaná kompozícia. Scéna. Detailný záber, close-up, na porcelánovú šálku kávy na teplom drevenom stole, naplnenú kapučíno penou. Vnútri peny sa vznáša vysoko detailná miniatúrna mestská krajina Bratislavy, ktorá zaberá väčšinu záberu. Prvky. V strede umiestnite najikonickejšie, okamžite rozpoznateľné pamiatky Bratislavy, obklopené hustou modernou zástavbou. Pridajte drobné realistické uličky a mikrovozidlá, plynulo sa pohybujúce po meste. Osvetlenie. Filmové, jemná žiara, decentný volumetrický opar, malá hĺbka ostrosti s krémovým bokeh efektom. Ostré mikrodetaile na pamiatkach, jemný prechod do rozostrenia na okrajoch, snová, magická atmosféra. Rendering. Extrémne detailné, vysoko fotorealistické materiály, porcelán, textúra dreva, mikrobublinky v pene, sklo kov, 8K filmový finish, pomer strán 16:9. Kliknete na generovať a získate čistú miniatúru mesta v šálke kapučína na drevenom stole s rozpoznateľnými objektmi a mikrodetailmi, ktoré pridávajú na realizme.
Pozrime sa na to, ako pomocou jediného promptu vygenerovať tie populárne videá s nálezmi starých aut ukrytých v lese, v starej stodole alebo v garáži. Vyzerá to maximálne realisticky. Tu je samotný prompt. Vytvorte realistickú fotografiu auta z filmu Krotitelia duchov, zachovajte rozpoznateľnosť auta. Musí ísť o presnú repliku originálu, ale atmosféra a kvalita obrazu by mali byť extrémne realistické a vysoko detailné. Temná nočná scéna. Auto parkuje v opustenej garáži, je zhrdzavené, pokryté pavučinami, prasklinami a prachom, má prázdnu pneumatiku a popraskané okná. Pohľad z prvej osoby. Vedľa auta stojí človek a svieti naň LED baterkou. A takto bude táto fotografia vyzerať, ak ju animujeme. Keď vytvoríme niekoľko záberov z rôznych uhlov a postupne ich rozhýbeme, môžeme vytvoriť celý príbeh. Fotografie môžete animovať pomocou služby Grok. Návod, ako ju používať, ako aj spôsob, ako obísť denné limity generovania, nájdete v mojom predchádzajúcom videu. Ďalší prompt sa nikdy neopozerá. S jeho pomocou dokážete vytvoriť skutočné kúzlo. Stačí použiť tento prompt a zmeniť názov mesta a Nanobanana Pro okamžite vytvorí filmový levitujúci ostrov v tvare reálneho mesta. Mesto sa vznáša nad oblakmi, zaplnené ikonickými pamiatkami, prírodnými scenériami a kultúrnymi symbolmi. Názov mesta je priamo vytesaný do terénu obrovskými 3D písmenami. Testoval som to s Bratislavou, Trnavou a viacerými ďalšími mestami. Každý jeden výsledok vyzerá ako plagát k veľkorozpočtovému filmu. Vtáky, filmové svetlo, letecký pohľad a odrazy v oblakoch robia tieto vizuály neuveriteľne prémiovými. A týmto dnešné video končí. Toto bol posledný prompt, ktorý som vám dnes chcel ukázať. Ak sa vám tento formát páčil a chcete pokračovanie s ešte silnejšími promptmi, napíšte to do komentárov a dajte like. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby ste neprišli o ďalšie videá o Nanobanana Pro a kreatívnych promptoch. Ďakujem za sledovanie. Uvidíme sa v ďalšom videu. Majte sa a ahojte.